Srdečne vás vítam na krste knihy Rozprávky z Paničky od regionálnej autorky pani doktorky Silvie Hajdulovej. Srdečne vítam medzi nami vzácnych hostí pani doktorku Evu Čulenovú, PhD z vydavateľstva, pani magisterku Evu Wilson, ilustrátorku, pani Marku Rozďakovú. Takisto srdečne vítam a ďakujem aj v mene Silviky za poskytnutie pomoci a priestoru pani magisterke Anežke Klajnovej, poverenej riadením Genevského svetového strediska. Dovolte práve mne, naopak, aby ja som vás to privítala a vyjadrila veľké potešenie a česť, ktorou je pre Gemerského svetové stredisko a pre tento dom tradičnej kultúry Gemera, to, že môžeme hostiť takúto slávnostnú udalosť. Ďakujem Silvii, že si vybrala nás, veľmi si to vážime a som rada jednak vo svojom mene, ale zároveň za našu inštitúciu Gemerského svetové stredisko a rovnako aj v mene nášho zriaďovateľa, ktorým je Košický samosprávny kraj a ktorý má program na podporu talentovaných ľudí a nemusia to byť deti, je to až do dospelých. A Silvia je jedna z tých, ktoré sú úspešné autorky v rámci Košického kraja, zapája sa do súťaží a mala som tu pripravené hneď to napravím. Publikácie, v ktorých vyšli jej básne a ktoré vlastne sú výsledkom súťaže, ktorú organizuje Košický samosprávny kraj pre Košické región a určite niekde vám ich vyložím, to sú naozaj unikátne zbierky básní, výtvarných diel, fotografií a Silvia má aj v prvom ročníku, aj v druhom ročníku svoje básne. Takže ja sa veľmi teším, že sa to takto spojilo a že teda môžeme aj ďalšiu knihu tejto talentovanej autorky takýmto spôsobom podporiť. Takže všetkých vás srdečne vítam, Silvika, tebe gratulujem. Už teraz nebudem sa k tomu vrácať, takže veľmi srdečne ti blahoželám pri vydaniu ďalšej knihy. Tu som ti ešte tieto publikácie, ktoré boli také vzácne ako Safran, pribalila a symbolicky takúto pamätku na teším sa na program, lebo vyzerá to bude zaujímavé. Ďakujem veľmi pekne. Slova a ešte raz teda sa poskytnutie priestoru a podpory. Tak nech je dnešné stretnutie pre vás všetkých príjemným zážitkom, lebo keď sa pozriete cez okno, novembrový večer už ticho sa dá na lúčky. Ockovia, mamky i detičky obúvajú si papučky. V teple domova čaro rozprávky príde zas. Do sveta fantázie a úziel všetkých pozve nás. A s prvým pozdravom už sú tu veselí malí umelci zo základnej umeleckej školy v Rožňave so svojimi pedagógmi. Nech sa páči.
čo takéto chvíli, nechajte sa inšpirovať scénickým spracovaním jednej rozprávky, ktorú si pripravili deti z literárno-dramatického odboru Základnej umeleckej školy v Rožňanoch. V blízkosti Mokošinho lesa a Velesovej lúky a tajnej čistinky žili okrem iných bytostí aj 4 vily. Neboli to obyčajné vily, boli to vily 4-ročných období. Lesancia, Živena, Vesna a Devana. Neustále sa škriemli, že ktorá z nich vie najlepšie čarovať. Ja som najlepšia. Nie ja! Každý vie, že zo všetkých viem najlepšie čarovať ja. Ty lesancia, no to určite. Tak s tými tvojimi pehami a s hnitými listami na hlave. Ešte, že máš vlasy. Inak by si nevedela začarovať ani malú včielku. Všetky ste na veľkom omyle. Dokroč sa tu hádate a pritom viete, že najlepšie čarovať vždy dokáže tá najstaršia z nás. A to som ja. A dosť! Letím za vami uprostred bieleho dňa až z Mokošinho lesa. Vašu škriepku počuť široko ďaleko. Toto som vás učila. Takýmto správaním robíte hanbu všetkým čarodejným bytostiam. Už ste mali dávno pracovať. Prepáč, múdra sova Roževa. Poďme sa do práce. Áno, poďme rozdávať radosť ľuďom na zemi. Ide sa. Dni plynuli a výle z ríše zázrakov denne pomáhali ľuďom, robili im radosť a snažili sa im stále vyčarovať úsmev na tvári. Podobne tomu bolo aj v jeden pekný deň, keď uprostred Velesovej lúky Vili začali zúfali vzlikot. Ach, hodinky, ockové švajčiarske hodinky sú úplne rozbité. Čo budem teraz robiť? Keby sa len nejako dalo vrátiť čas. Keby sa len dal vrátiť čas. Mali by sme mu pomôcť. Pravdaže, ja to skúsim. Super, podarilo sa ti to. Hodinky sú už celé. Pozri, ako sa teší. Zázrak, hurá! Vrátiť čas? To je celkom zaujímavý nápad. Čo poviete? Vrátiť čas nie je možné. Spomeňte si, čo nás učila múdra sova Rožana. Pravila, že s takým niečím môže narábať iba vládca času Trajan. Viete, ako by sme ľuďom uľahčili život? Nedávno som počula, ako jedna nešťastná žena vravela manželovi. Prečo som len syna poslala oberať jablká? Keby bol ostal doma, nebol by sa celý dolámal. Keby som mohla vrátiť čas o 2 dní. Keby sme vedeli hýbať časom, ľudia by boli oveľa šťastnejší. Nemáte za sebou veľkú knihu mágie? Pravdaže, donesie mi. Áno, tu je to. Pohyb časom. Časom sa hýbať nedá. Má ho v plnej moci Trajan, vládca času, ktorý je celý rok bdelý. Jediná možnosť, ako časom pohnúť, je len v jedinú noc v roku, keď sa Trajan spí. Ako zistíme, ktorá je to noc? Čo to tu tak usilovne študujete? Zaujíma nás, aké majú ľudia obľúbené sviečky. Teraz v lete najradšej oslavujú počas Svetojanskej noci. Robia také hlučné oslavy. Vtedy si aj veľký Trajan radšej poslú. Len usilovne študujte ďalej. Keď Trajan zaspí, musíte vojsť do novej veže, do sopečnej veže a vdýchnuť mu večný vietor do brady. Tým sa premenia ručičky na hodinách času na lúpenie ruží.
vyžarovať z Trajanových vlasov listy a vône, ktoré spôsobia, že vládca z času bude spať dlhšie. Je to celkom jednoduché. Poďte, sestričky, musíme si naplánovať presný plán, pretože Svätojánska noc už sa blíži. Konečne nastala Svätojánska noc a naše 4 vily sa už nemohli dočkať, kedy budú môcť ľuďom pomáhať hýbaním časom. Vesna pričarovala sestrám krídla a leteli s výchrom o preteky. Na cestu im svietili svätojánske mušky. Ani sa nenavzdali a už nazerali do okna Trajanovej veže, ktorý tuho spal. Vliezli dnu Devana vkúkla v Trajanovi do brady večný východ. Živena začarovala ručičky na hodinách času na lúpenie ružových ruží. Lesancia premenila Trajanové vlasy na listy jablone. Nenápadne sa vytratili a vrátili sa spokojné domov. Na druhý deň prebiehalo všetko presne podľa predstav víl. Ľudia hýbali časom presne tak, ako potrebovali. Študenti si posunuli čas dopredu a v tej chvíli už mali za sebou ťažkú skúšku. Dokonca aj žena, ktorá si želala vrátiť čas o 2 dní, si splnila svoju túžbu. Dobrý úmysel sa však ukázal ako hotové zlo. Nastal hrozný zmätok. V meste s výhľadom na ručičky hodín na strážnej veži sa krútili dookola takou rýchlosťou, až napokon odpadli. Ľudia pobehovali hore, dolu a neustále opakovali tie isté vety. Nech sa čas vráti späť, nech sa čas posunie dopredu, nech je už zajtra, pozajtra, nech je včera, nech je predvčerom. Keby sa tak čas posunul o 5 minút vpred, o hodinu, o 2, keby sa tak čas potisol späť o 10 minút, o hodinu, o 2, o 3. A tak sa život medzi ľuďmi podobal veľkému cirkusu. Nikto nevedel, kedy je deň a kedy je noc, kedy do školy a kedy spať. Na smrť unavení ľudia boli k sebe nevrlí a zlí. Keď sa o tom dozvedela múdra sova Rožana, tušila, kto by v tom mohol mať prsty. Vesna, Devana, Lesancia, Živena, kdeže ste? Vili, halo! Čarodejné vili 4-ročných období, kde ste? Tu sme. Ahoj. Ahoj. Dievčenice, neviete náhodou, kto by mohol hýbať časom? My sme chceli len pomôcť. Nevedeli sme, že s tým spravíme takú spúšť. Mysleli sme, že ľudia budú šťastnejší. Teraz nie je čas na hňu. Poletíte do sopečnej veže a napravíte, čo ste pokazili. Ja si zatiaľ premyslím, ako vás potrestám. Dajte si pozor. Trajana bude strážiť veľký velikán. Všetku moc ukrýva v jedinom pieru. Ako získate, prebudíte Trajana. Buďte opatrné. Dúfam, že sa im nič nestane. Víly doleteli do sopečnej veže a dostali sa do Trajanovej izby. Čo myslíte? Podarilo sa im vytrhnúť správne pierko z pelikánovho chvosta? Zobudiť Trajana a vrátiť kúzlami všetko do pôvodného stavu? Ste zvedaví? Odpoveď si môžete prečítať v krásnej knižke Rozprávky z kapušky, ktorú napísala Silvia Hajdlová.
vás ukrývajú rozprávky z Pachučky, plné tajomného sveta, slovanskej mytológie, krásnych víl, neznámych prírodných zákutí a ako to v rozprávke býva, spravodlivého trestu i zaslúženej odmeny, pochopenia i lásky, ľudskosti a fantázie. A aby váš umelecký zážitok bol úplný, keď budete listovať a čítať túto krásnu knižku, ktorú dotvárajú ilustrácie pani Evy Wilson, a takisto môžete vidieť aj výstavku, ktorá je za vami. Naozaj tie ilustrácie sú také, že vás chytia za srdce. Nastal čas slávnostný, pre ktorý sme sa tu práve teraz všetci zišli. A je to čas slávnostného krstu. Preto prosím, milé krstné mami, dámy, pani doktorku Členovú a pani Mariku Ďakovú, aby slávnostne pokrstili knižku. Ešte predtým, než sa ujmú tohto slávnostného aktu, je tu veľa detičiek, tak by som sa spýtala, čím sa zvyknú krstiť knihy. No, videli ste niekde v telke, keď sa niečo krstí, čím sa krstí? Povedzte mi napríklad. Sladkým, vínom, čím ešte? Nevieme? Kvetmi. A viete, čím ju pokrstíme dnes? No? Áno, výborne, vidíš to tu. Takže pokrstíme túto knihu lentilkami. Máte radi lentilky však? Ako krstná mama cítim veľkú česť, že môžem aj ja uviesť tieto krásne rozprávky do života. Želám ti, milá knižka, aby si putovala z rúk do rúk, z knižnice do detských izieb a hlavne priamo do srdc svojich čitateľov. Nech sú tvoje príbehy prerozprávané pred spaním a nech dlho rezonujú v mysliach detí. Nech spoznávajú čarovný svet slovanských bohov, vodných víl, indiánsku rieku, príbehy zvieratiek či tajomstva prírody. Tak plávaj a odkrývaj svoje tajomstvá. Ďakujeme. Za nedočkavými čitateľmi a na veselé vykročenie s hudobným pozdravom detí zo základnej umeleckej školy.
Ďakujem veľmi pekne za všetky umelecké vystúpenia detí zo základnej umeleckej školy v Rožňave pod vedením svojich zanietených pedagógov. Myslím si, že veľmi veselo sa bude našej knižke kráčať do života za nedočkavými čitateľmi. Ešte predtým poprosíme prvých predčítačov, ktorí sa zoznámili s knižkou predtým, než vyšla. Silvika im venovala vlastne túto knižku, takže prosím, detičky, Tinka a Elianku, aby nám prečítali príbeh, ktorý si pripravili. Zlato od indiánskej rieky, ďaleko za veľkým oceánom, žil statočný mlynár. Jeho mlyn stál pri malom meste na rieke. Mal dve deti. Starší William mu zo všetkým pomáhal. Mlynárova dcéra, plavovlasá Jolánka, im viedla domácnosť. Nebola stavaná na ťažkú prácu a jej otec sníval o lepšom živote pre dcéru. Aj preto toľko oblačil, aby nahonobil slušné beno a dobre ju vydal. Jedného dňa viezol múku z mlyna richtárke do mesta. Po ceste sa mu splašili kone, voz sa prevrátil a mlynára vyvalil. Ostal nehybne ležať a navždy odišiel z tohto sveta. Na celú prácu zostali dve siroty. Deti sa snažili udržať mlyn tak ako predtým. Veľa pracovali, málo spali, nejedli a unavení sa pri práci hádali. William jedného dňa sadol na voz s múkou, aby ju dopravil do mesta. Len čo odišiel, na dvere mlyna kto si zaklopal. Dobrý deň, prajem tomuto príbytku gazdina. Nenašlo by sa niečo pod pre chudobného pocestného? Prihovoril sa neznámy Jalonko. Čože? To ty, chlap, si odo mňa po žideň pýtaš? Na jedlo ja úboha musím ťažko robiť. Sami s bratom nemáme dostatok. Nájdi si slušnú prácu a budeš mať aj plácu, odvrkala Jolanka. Ej, dievča, tvoj jazyk pícha ako 1000 pichliačov, len pícha ti v srdci nebýva. Sklamane odpovedal pocestný. Ach, Bože môj, čo sa to so mnou robí? Skríklo dievča. Ruky, chrbát a hlavu Jolanke posypalo 1000 pichliačov. Už nič nezostalo z jej nežnej krásy. Stal sa z nej netvor. Čo mám robiť, aby som sa zbavila tých pichliačov? Zúfalo sa pýtala. Tvoju pýchu zlomí iba zlato pomleté v tomto mlyne, vyriekol tulák. A už ho nebolo. Keď sa večer William vrátil, neveril vlastným očiam. Príbeh, ktorý vyrozprávala jeho sestra, nedával zmysel. Pomleté zlato? Za čítanie. Ešte mi povedzte predtým, ako ste začali čítať ten príbeh. Páčil sa vám? Áno. Tešíte sa? Áno. A ostatným deťom odporúčate, aby si prečítali túto knižku? Áno. Čítali ste ju jedným dýchom však? Dobre, ďakujem veľmi pekne. Tak pokračujeme ďalej. Predstaviť vám našu autorku. Pani doktorka Silvia Hajdulová, naša rodáčka, nebudem prezrádzať roky, u nej sa to ešte môže, ale nie je to potrebné. Takže toto mladé žienia je rodáčkou nášho historického mesta Rožňava,
naďalej tu teda žije, aj keď občas jej kroky viedli, hlavne čo sa týka štúdia do Prešova, kde na Prešovskej univerzite absolvovala odbor slovenský jazyk, literatúra a pedagogika. Celú jej takú profesionálnu činnosť by som rozdelila možno do takých troch oblastí. A to je oblasť kreativity, ako ste mali možnosť vidieť, fantázie, teda umelecké písanie, zážitkové čítanie, podobné veci. Jej neskrotná túžba práve pracovať stále v divadle, či už to bolo divadlo, spolupráca s našim divadlom Actores, alebo s divadlom prešovským, divadlom Jonáša Záborského. Okrem toho, že sa venovala už aj na vysokej škole tvorivému písaniu, nie len ako, by som povedala, že žiacká alebo študentská povinnosť, pretože aj práve tá scénka bola jej seminárna práca, ktorú potom ďalej dotiahla do takejto podoby. Bolo to ale aj písanie do rôznych publikácií, či už to boli slovenské pohľady, alebo to boli rôzne ceny, ktoré dostala za svoje kreatívne čítanie, cena Maroša Bančeja a ďalšie. Všetko si to vlastne môžete prečítať v jej životopise. To boli teda také, by som povedala, že kreatívne začiatky našej úspešnej autorky. Samozrejme, že okrem toho, že vyštudovala vlastne učiteľstvo, venovala sa aj odbornej činnosti, a to tým, že recenzovala, publikovala a spolu podielala sa na tvorbe učebníc slovenského jazyka a literatúry, ktoré spolu s pánom Jánom Pakugom, tí, ktorí ste učitelia, tak vám to niečo hovorí. Takže tu takisto niekde zakotvilo aj Silvikino pero. Potom neskôr spolupracovala ďalej s Národným ústavom certifikovaného merania. To je vlastne inštitúcia, ktorá má na starosti vytváranie testov, či už pre základné alebo stredné školy. Je taká odborná činnosť pedagogická, okrem toho, že pôsobila ako pedagóg na rôznych školách v Rožňave a okrese, či už to boli základné školy alebo stredné školy. Týmto nekončila, pretože dnes tejto pedagogickej práci pokračuje vo veľmi náročnej práci, a to ako lektorka vzdelávania pre cudzincov. Vyučuje vlastne cudzincov náš slovenský jazyk. Čo by som ešte, možno to bude také prekvapenie, ktoré som si pre ňu prichystala, že dovolím si povedať takto familiárne, že mi to odpustí, že Silvika, pretože tak ju volám už dlhých pár rokov, však? Poznáme sa už veľmi dávno a práve preto mám tú česť, že si ma tu Silvika vybrala ako za moderátorku tohto podujatia, čo som teda veľmi rada. Prvýkrát som sa s ňou stretla na strednej škole. Ako učiteľka slovenského jazyka, kde po prvom prečítaní povinnej slovovej práce som zistila, že toto talentované čiernovlasé dievča s veľkými očami, dychtivými veľkými očami, vymyká sa z priemeru. Nikto by z vás nepovedal, kto ju nepoznáte, že maturovala na strednej priemyselnej škole stavebnej. Áno, toto kreatívne dieťa si vybralo strednú priemyselnú školu stavebnú. Úspešne zmaturovala, tak ako som povedala, pokračovala potom štúdiu na vysokej škole. No a raz jedného dňa, kto si zaklopal na dvere môjho kabinetu. Stála za nimi Silvika s otázkou, či môže na našej škole, strednej odbornej škole, ktorá som žije v Rožňave, vykonať pedagogickú prax. Veľmi som sa tomu potešila, pretože kto by sa nepotešil, keď vidíte pred sebou človeka, ktorý chce kráčať vo vašich šlapajách a niesť ďalej veľmi ťažké pedagogické žezlo. A tak bežali roky a Silvika okrem pedagogickej praxe venovala sa, ako som už povedala, tvorivému čítaniu a písaniu samozrejme.
Občas to boli radosti, občas to boli starosti, sklamania a často i obité kolená, ako povedala svojej, alebo ako sa vyzdáva svojej prvej básnickej zbierke Dievča s obitými kolenami. Kto trošku o nej niečo viete, tak určite ste to zaregistrovali však, že sú tam krásne básne, krásne význania, veľká fantázia, kreativita, stále neskrotná energia a sila, ktorá ju ženie vpred. Takže som rada, som hrdá na to, že Silvika je vlastne človek, ktorý reprezentuje naše mesto, reprezentuje náš Košický samosprávny kraj a prajem jej, aby naďalej bola taká kreatívna, pracovitá a vytrvalá ako doteraz. Takže ďakujem a všetko dobré. No, po vydaní knihy už vlastne absolvovala pár takých rozhovorov, čo ste mali možnosť aj vidieť alebo čítať si na stránke Miska. Ja som si tu pre ňu pripravila pár takých otázok. Keď dovolíte, tak môžeme začať. Takže po vydaní knihy si už absolvovala pár rozhovorov, však možno niektoré otázky, ktoré máme pripravené, sa budú opakovať, ale my sme zvedaví. Však sme zvedaví, chalani? Áno? No, tak čo sa ich budeme pýtať? Prečo práve taký názov Rozprávky s papučkou? Bola to prvá myšlienka, ktorá vznikla a možno tá prvá asociácia, podobne ako pri básnickej zbierke, kde som dala na svoj prvý nápad, to spôsobila možno taká milá spomienka z minulosti, takisto divadelná, kde som bola ako ešte súčasťou divadelnej kritiky, ako kritika v Štátnom divadle Košice. Zúčastnila som sa tej inscenácie pre deti a mládež, kde hlavná postava vyšla na javisko v Župane. Aj malý milovník divadla zakričal, však nemá papuče. No a hlavne dospelí sa rozosmiali a to bolo také milé, čo mi bolo v pamäti. Tak preto Rozprávky z papučky. A v poslednom príbehu sa hlavný hrdina Dalo Machinec, bola takisto papučkou, pretože Maja miluje papučky. Ďakujeme. My máme k tomu dodať osobnú príhodu. Náš neposlušný pes bol zase čišmár, pretože susedke na návšteve rozrizol v ten deň kúpené čišmy. Takže určite si títo psíci zaslúžia svoje meno. Druhá otázka, ktorú som si pripravila, ako dlho sa rodila kniha a čo ti dalo najviac zahrať? Kniha sa rodila veľmi dlho, prakticky som začala písať príbehy počas ešte krátko po vydaní básnickej zbierky. No a prvý príbeh vznikol vlastne už počas univerzity ako domáca úloha. A veľkú prácu dalo teda tá fantázia a myšlienky na zaujímavé príbehy, to nie je nejaký problém. Problém bol napísať to tak, aby tomu deti rozumeli a chceli to čítať. Teda príbehy boli krátke, zrozumiteľné, neboli tam nejaké ťažké slova, nezmyselná štilizácia, teda ako napríklad novelistu súčasného držiteľa Nobelovej ceny, ktorý má neskutočne dlhé vety, ktorý detský čitateľ nemá rád. No a veľmi mi pomáhala napríklad aj zodpovedná redaktorka, stálica slovenskej literatúry pre deti a mládež Toňa Revajová, ktorá mi dala prvé rady, ako písať, pretože všetkému sa treba učiť, aj v dospelosti, aj v písaniu sa treba učiť. Takže jej prvé rady mi veľmi pomohli a teda prvotné čítanie to, čo napíšem po sebe, aby sa neopakovalo to, čo napíšem v nepriamej reči a nebolo to isté v priamej reči, to bolo ešte náročné. Teda tá prvá rozprávka vôbec nebola taká dokonalá.
nebola dokonalá podľa teba, ale myslím si, že kto ste listovali túto knižočku a prečítali si, tak taký dojem ste nemali však, pretože naozaj tie príbehy sú dokonalé. Vieme, že detský čitateľ je náročný, tak ako si povedala, nie len na slova, ale aj na to, aké sú ilustrácie, čo v tomto prípade je naozaj že veľmi vydarené. Prečo si sa rozhodla práve pre pani Evu Wilson? Pani Evu Wilson som registrovala ako ilustrátorku, ale hlavne aj preto, že je spisovateľka. A videla som jej tvorbu, aj som prečítala niekoľko kníh, ktoré napísala pre deti a mládež. K tomu som videla tie ilustrácie, ktoré hýria farbami. Postavy majú veľké detské oči, veľkú takú detskú tváričku, rozkošnú. Tak to som si pomyslela, že to bude krásne hrať pri mojich príbehoch. A navyše, ešte pani Eva Wilson je gemerčanka, že čo iné si môžem povedať. Dobre, tak si myslím, že keď sa spoja dve ženy, nemôže to byť nič zlé. Je to naozaj, že perfektné. Ďakujeme aj pani Wilson. Prajeme, nech sa jej v živote darí kresliť ešte dlho také krásne ilustrácie, takisto ako ich tu máme vystavené. Vieme, že je to kniha pre deti od 7 rokov. Myslíš si, že v dnešnom takom uponáhľanom, pretechnizovanom svete klasická kniha má ešte šancu prežiť? Ja verím, že áno, pretože práve vďaka Toni Revajovej môžeme povedať, že si to môže prečítať už aj 6-ročný menší čitateľ, alebo to môže počúvať čitateľ sprostredkovanie cez svojich starých rodičov, prastarých rodičov, koľkoľvek. Ja si myslím, že keď je to vypestovaná kultúra v rodine, vidia, že treba z rodičia večer čítajú, niekedy v ceste, že aj oni si otvoria knižku, vidia tie krásne ilustrácie a potom sa zahopia do príbehov plných mágie, slovanských bohov, mytológie a nechajú svoju fantáziu a kultúru. Spomínala si históriu, spomínala si mytológiu, čo sme aj teda videli v ukážke. Je nejaké obdobie historické, ktoré je tvojou srdcom? Áno, bolo to dlho. Myslím si, že renesancia je mojou srdcovkou, pretože práve tam v renesančnom období tvorila William Shakespeare, ním som sa zaoberala, ale práve to bolo zrod takého umenia, slobodného umenia. Veľmi sa mi páčilo napríklad aj osvietenectvo, alebo také 18. storočie. Úžasné by mohlo byť aj v 19. storočí pri zrode nášho spisovného jazyka, alebo kde už začala hrať naša prvá slovenská herečka Anička Jurkovičová. A napokon som rada, že žijem v 21. storočí, kde teda žena môže slobodne tvoriť a neočakáva sa od nej len to, že sa dobre vydá porodiť teda. Tak prvou priekopničkou vieme, že bola Božena Slančíková Kimravá, tiež gemerčanka. Áno, takže áno. Aké sú tvoje plány do budúcnosti? Tak rada by som dokončila jednu takú poviedočku, troška feministickú, o vzťahoch k orangínu. A potom by som, veľmi dúfam, že ešte napíšem nejaké príbehy pre deti, už ale bude na veritúde. A skúsila by som aj psychologickú drámu s prvkami absurdnosti a možno raz aj román. Tak, môžeme sa tešiť, že? Tešíme sa na to, že sa tu stretneme znova o pár rokov a budeme tu krstiť ďalšiu knihu. Tak ďakujem zatiaľ veľmi pekne. Chcela by si ešte vyjadriť nejaké poďakovanie ľuďom, ktorí ti pomohli k tomu, že táto kniha leží na tomto stolíku, že bola neslávnostne pokrstená a posielame ju do sveta nedočkavým čitateľom. Nech sa páči. Ja ďakujem každému jednému človeku, ktorý prispel nejakým akýmkoľvek len krokom, napríklad aj zdieľaním mojej kampane na Doniu, ktoré bolo na Facebooku alebo aj na iných sociálnych sieťach. A som veľmi vďačná
Gemerskému osvetovnému stredisku, ktoré takto vrelo uvítalo, že tu budeme krstiť. Ale ďakujem každému jednému, ktorý prišiel, našiel si ten čas v dnešnom uponáhľanom svete, že dorazil pre vás zo Spišskej Novej Vsi alebo z Banskej Bystrice. Takže veľmi pekne ďakujem. A samozrejme, nesmiem zabudnúť, poďakovanie je aj mojej vydavateľke, ktorá pristupovala veľmi pekne a veľmi pekne komunikovala a všetko so mnou konzultovala. Mojej ilustrátorke, krstnej máme Marike Veľďákovej a samozrejme mestu Rožňava v neposlednom rade, pretože štedro prispelo práve na vydanie. Takže bez týchto všetkých ľudí a bez vás by to nebolo možné, aby si vychádzať knižku. Ďakujem veľmi pekne. Skoro na záver dobrým zvykom pri krste kníh nasleduje autogramiáda, no a slavnostné krájanie lety, ktorú zmietla krstná mama Marika Veľďáková a je tam aj ilustrácia presne taká, ako je na obale knihy, takže poprosím, nech sa páči o slavnostné rozkrojenie. No, to je ako na Silvestra. Zaželám len v tichosti, aby sa to splnilo. Áno. Dávaj pozor na ten stádium. No, ty si rozkrájaj. Prvé si. To musel sa už to teraz. To je super, že nemám. A nech sa jej dajú aj nám. Ďakujem. No, budeme veľmi radi naozaj, lebo krásne dielo vyšlo a veľmi dobre naozaj.